Urobiť správnu vec niekedy znamená vzdať sa toho, čo najviac chceme. Poznáš obete. Každý deň sa budím s vedomím, že čím viac ľudí chcem zachrániť, tým viac mám nepriateľov. A poznáš víťazstvá. Mám šancu ukázať, čo dokážem. Ale v júni každý môže nosiť masku. Jeden Spider-Man zmení svoj osud. Ako ju nosíš, to je podstatné. Miles, ideme von? Oh, Gwen? Moment, existuje elitný tím zložený z najlepších Spider-Manov? To je ten nový. To je neuveriteľné. A to je len vstupná hala. Miguel O'Hara. To celé bol jeho nápad. Ako sa môžem stať členom Spider-Teamu? Ty jeho súčasťou nikdy nebudeš. A nechci, aby som spomenul doktora Strange a toho krpca zo zeme 1999999. No tak, nebuď na ňo taký prísny. Mal hrozného učiteľa. Peter! Miles! Mayday! Ty máš dieťa! Áno, mami! No, pôjde domas. Teraz ma počúvajte. Tento rok. Miles, byť Spider-Manom znamená prinášať obeť. Musíš si vybrať medzi záchranou jedného človeka a záchranou všetkých svetov. Pošli ma domov. To nemôžem. Dokážem to. Spider-Man predsa vždy. Vždy nie. A čo strýko Ben? Nebyť strýka Bena, väčšina z nás by tu nebola. Nemôžeš celý život utekať. Nesmiem stratiť ďalšieho priateľa. Miguel, takto sme sa nedohodli. Ty si to vedel? Nemáš ani tušenie, čo robíš. Celý čas mi všetci hovoria, ako sa má vyvíjať môj život. Nie, urobím to po svojom. Všetkým jednotkám zastavte Spider-Mana. Mňa? Spider-Man cez paralelné svety. A potom som sa pozrel na strýka a... Môžem hádať? Zomrel? Iba v kinách.